Príďte sa pozrieť v sobotu 5. apríla 2014 o 19. hodine do Domu kultúry Bojnej, kde sa koná už 6. ročník populárnej výstavy a ochutnávky vín Bojná 2014. Pre návštevníkov okrem dobrej zábavy je pripravená aj ľudová hudba Slak pod vedením Alexandra Sendreja, bohatý výber vín z viacerých vinohradníckych oblastí, pohár na degustáciu či občerstvenie v podobe chuťoviek. Viac informácií na www.bojna.sk.